Znie to neuveriteľne, ale skupina Tublatanka oslavuje 30 rokov. Stále patrí medzi najúspešnejšie na Slovensku a aktuálne cestuje po krajine s narodeninovým turné. Ukážeme vám, ako to vyzerá na jednom z koncertov. Miesto konania Brezno, športová hala. Do začiatku koncertu ostáva hodina, zatiaľ tu vo vnútri prázdno. Vonku sa ale trúsia ľudia, pred vchodom tlačenica, pomaly to začína vrieť. Začínal som na nich vyrastať, chodili sme na diskoplesy do Zvolena. Pospomínať na staré, pekné, mladé časy. Tie začiatky, dobrá hudba. V 84. som sa narodila, ale pamätáme si. Rockery slovenskí, ktorí si zaslúžia určitú úctu a ideme pozrieť. No a už sme v zákulisí, do koncertu ostávajú naozaj iba minúty, ideme sa pozrieť do šatne. Príprava vrcholí, posledné doladenie, odpočítavajú sa sekundy, aj takí harcovníci ako oni priznali trému. Či bude všetko hrať, či už na pódiu, či sa budeme dobre počuť, alebo či ľudia budú mať dobrý posluch. Nechceme nikdy nikoho sklamať. Poďme na to. Odpočítaj tam tie 4, áno, odpočítaj 4. Na pódiu to bol prierez kariéry od prvotín, behali a naháňali sa ako v 80. rokoch. Perličkou bolo vystúpenie so Sláčikovým kvartetom. 12 rokov nazad som videl u nás v Rimavskej Sobote koncert a teraz bol takisto skvelý. Vychutnávali sme si, my sme prišli až z Popradu. Bomba, zažitok. My skákali o život, tlieskali, kedy sa len dalo, všetko bolo super, úžasný koncert. Poviem naozaj len fantastické, úžasné. Máme strašne dobrý pocit, ďakujeme Strednému Slovensku. Bolo počuť, že sú to rockery, že tu žijú rockery a že sú chovaní na dobrej muzike. Ľubo Fronko, televízia Markíza.